To tlač, ne? Tlačí. Stačí už. Striedačka. Teraz ideme dole. Teraz sem ide dole. No dávaj, vynahrať mu to. Čo to máš? Vynahrať mu to. Pomeď môj. Piči, to je husté. Skáďa. Počkaj, sa zatrieňme na hradovať. Poď sem. Piči. To je zbierák. Douška. Poďte. Nepoznám. To piček, nepoznám. Máš tam na čo? Biuzny. Vajca mi tlačíš. Ty kokso. Toto sú mužské kurvy. Prekrvené. Ukáž sa. To je. Ráhnožič. Tak, actors. Sob je rozťahaný ako nikdy predtým. Hustý. Dobre bol. To bola jízda. Poď, Tak toto je prednáška. Sopy mu Ja dá už ženy celú nechcem. dlaň do piči. Sopy, ja už ženy nechcem. Ja len teba. Maťko už ženy nechce do pič. No dajte si, toto bude na Silvestra. Toto bude na Silvestra. Vála, nebuď taký hrad. Vieš, do piči si ma zobral do piči, teraz sa pobijeme tu, alebo čo? Moj. On je môj. Poď. Koho si? Koho si? Svoj. Jej, sa piči. Ešte si tu. Nedobre. Nedobre. Poznaj, ty sa ukáž. Nedobre. A teraz mám ísť s tebou. Poď so mnou poď. na kone. Poď sem. Musíme ísť do týmča. Hop. Hop. Obidva chceme skočiť. Dobre, daj. Hop. Hop. Jo. Hey ladies. More, však smokrý som celý z teba. Si mokrý moja. Chudák. Prekrvená vagínka. Treba ju osúšiť. Však vysaj mu to, ne? Čo? Mokrotu. No. Na čo máš chceš paštek? No dobre. No dobre. Dobre. Ja mám dosť. Triumf, vodka. Malinová. Po maline sa žije. Tomu se říká nátura. Una, máme brzdu. Mej to. Močí to. Mej to. Močí to, triumf, vodka, zeje. A ideme, točíme. Horno. S pornohercom z Anglicka. Z ktorého? Zasopil. Kúkaj tu na Sice ňa. ho nezobrali, ale my ho zoberieme. Do porna filmu. More, nie, však to ma nechaj, to mi niečo robí. Môžeš byť na zadek? Ne. Měl bych? No. No dobre. No.